11. ročník známej kampane pod názvom Do práce na bicykli sa uzaveral. Mesto Bánovce bolo opäť jej súčasťou. V dnešnej dobe, kedy ako spoločnosť riešime či už klimatickú krízu alebo zanechávanie uhlíkovej stopy, je veľmi dobré, že existujú takéto výzvy, do ktorých sa môžu zapájať či už priamo obyvatelia Bánoviec alebo zamestnanci bánovských firiem, ktoré podporujú rozvoj udržateľnej dopravy. Tých najúspešnejších sme dnes privítali tu na Mestskom úrade, aby sme ich ocenili, možno povzbudili do ďalších ročníkov a ja pevne verím, že títo ľudia inšpirujú ďalších ľudí, aby z roka na rok v tejto výzve Do práce na bicykli sa zúčastňovalo viac a viac ľudí a dosahovali sme v nej čoraz lepšie výsledky. Veľmi ma teší, že aj Mestský úrad Bánovce nad Bebravou sa zapojil do tejto výzvy prostredníctvom našich zamestnancov a taktiež jedna z ocenených, ktorá sa síce dnes nemohla zúčastniť, ale je aj naša zamestnankyňa pani Černušková. Takže týmto ďakujem aj zamestnancom Mestského úradu. Súťaž prebehla od 1. do 30. júna, kedy si súťažiaci zapisovali, či už počet najazdených alebo nachodených kilometrov. No a dnes sa vlastne uskutočnilo oceňovanie tu u nás na Mestskom úrade, takže ešte raz srdečne gratulujem všetkým výhercom a ďakujem im za to, že sem prišli k nám. No a vlastne ocenili sme ich aj v rámci Európskeho týždňa mobility, ktorý je taktiež súčasťou Do práce na bicykli. Každý zúčastnený mal svoj dôvod vymeniť pohodlné auto za iné možnosti dopravy. Snáď inšpirujú aj vás. Spracujem v západoslovenskej odárenskej spoločnosti AS Nitra a s kolegami, ktorí se mňou pracujú na Pramení v Slatinke. Teda sme sa rozhodli alebo jazdíme na bicyklo do roboty a náš vedúci nás oslovil, že či sa nechceme prihlásiť do tejto súťaže alebo výzvy a sme sa prihlásili a ako do práce chodíme pravidelne, môj kolega chodí celoročne, ja tých 9 mesiacov, ostatní tak cez leto. Tak je to pre zdravie, aj vláka tá kurna sa ušetrí a vodu máme zadarmo, tu si môžeme natankovať do fľašek. Ako by ste motivovali tých, ktorí, dajme tomu, sa nielenže nezapojili, ale ani nechcú využívať bicykel a možno opustiť takúto komfortnú zónu toho auta? No ja si myslím, že Európska únia nás dotlačí všetkých, aby sme tie bicykle používali, lebo elektromobily si my z našich platov nedovolíme nikto, takže ľudia začnú na tých bicykloch chodiť, alebo peši. A dá sa to teda? Dá. Som z Piešťan, pracujem tu v Hele, v Bánovciach nad Bebravou. A do kampane sa snažím zapojiť každoročne, zapájal som sa už aj v Piešťanoch. A ako, je to také, že človek má tú motiváciu niečo spraviť pre svoje zdravie, pre pohyb, možno si dať nejaké čísla v tých kilometroch, že ako nejakú výzvu. Toho roku som sa snažil dochádzať tak kombinovane, že mestskou hromadnou, alebo teda autobusmi, alebo spomeniami vlakmi. A skombinovať to s bicyklom, napríklad z Trenčína po cyklotrase až do Piešťan. A môžem iba odporučiť, pretože človek zo seba dostane veľa stresu, dostane proste taký pravý rytmus tela a proste je ten zážitok, ten endorfín aj potom akože fakt pekný zážitok. Takže určite odporúčam zapojiť sa nielen akože počas kampane, ale celoročne a v rámci takých malých miest. Skúsenosť u nás Piešťan, že to je cyklistické mesto, tam by som povedal, bicyklistu stretnete ešte aj v zime, hej, na Poladovici a za snehu, že je to veľmi časté. No a myslím si, že Bánovce sú tiež podobne menšie mesto, kde by sa kľudne táto bicyklová doprava mohla uplatniť. A keď si niekto myslí alebo predpokladá, že je to vyčerpávajúce, že idem do práce a teraz bicykel, vlastne som vyčerpaný, ešte len tam prídem, ako by ste možno že reagovali na takýto argument? No vyčerpávajúce je možno prvý týždeň, potom si to telo trošku zvykne a človeka to baví. Takže vždycky, ako aj vo fitku, alebo tak treba začať a potom to už ide. Sme tuto z Bánoviec zo spoločnosti MTA Slovakia. Do práce na bicykli sme sa zapojili peši. Takže vlastne tú trasu do práce sme si prechádzali takmer každý deň peši po svojich. A tie dôvody boli aké? Ja vždycky chodím peši. Takže zapojil sa, bo aj tak chodím peši. Nepovažujete to možno, že za stratu času? Nie, žiadna strata času, že cesta trvá 15 minút, za 15 minút dá sa aj zobudiť sa, keď prídeš a už prídeš čerstvý, pripravený. Takže hej.
taká rána rozcvička. Naozaj, tie prvé dni boli také dosť namáhavé, ale potom si človek zvykne. Koľko ste to nachodili? Ja som mala, myslím, že okolo 100 kilometrov za ten mesiac. A kolega viac menej tak podobne. 88 kilometrov. Trochu bližšie býva do práce. Treba si dať obchádzku. No. A pôjdete teda aj do budúceho ročníka? Jasne, pôjdem. Zapojíme sa. Ja pravidelne chodím peši do práce a toto bol prvý ročník, kde som sa zapojil do tejto súťaže. Chodím na peši alebo na bicykli. A čo motivovalo vás, že zrovna teraz? Nejak s kolegom sme sa dohodli, že ideme do toho, tak sme sa prihlasili. Koľko ste nachodili vy? Bolo to na bicykli, bolo to 141,89 km. Čiže býva na Dubničky, čiže je to, nie je to moc ďaleko. A takže takto som jazdil. Ja si myslím, že to nezabije moc času, pomôže to telu a taktiež prírode a životnému prostrediu. Takže ja len môžem odporučiť. Tento rok sme mali 11. ročník súťaže Do práce na bicykli. Ja som veľmi rada, že sa opäť aj naše mesto a náš okres zapojilo. No a čo sa týka celého Slovenska, tak najazdili sme skoro 2 milióny kilometrov, čo si myslím, že naozaj je skvelé číslo. No a čo sa týka Vánoce nad Bebravou, tak najazdili sme 8552 kilometrov, mali sme dokopy 1045 jazd, no a ušetrili sme 2138 kilogramov oxidu uhličitého, takže veľká vďaka všetkým naozaj, čo sa zapojili. A priznám sa, tento rok som sa zapojila aj ja, ale teda iba na pešo, takže by som možno chcela týmto motivovať aj našich občanov, a že to nie je len o tom bicykli, že pokiaľ teda nemáte bicykel, tak dá sa to aj na pešo, po prípade zapojiť sa aj s verejnou dopravou.